Tak vedeli sme, čo nás čaká. Dneska nie je jednoduchý súper, hlavne posledné zápasy. Doma sme nemali s nimi priaznivú bilanciu, ale som rád, že tú formu si držíme a dneska sme ich porazili. Tak áno, vlastne celý prvý polčas, alebo vlastne celý zápas sme hrali dobrý zápas a vlastne z ničoho nám dali góla, ale som rád, že sme na to zareagovali a takýto ťažký zápas sme otočili. Tak určite to fajn, dostali sme sa hlavne na 3. miesto a neviem, koľko strácame teraz na Žilinu, či 2 body, alebo ako to vychádza, takže vieme, aké zápasy nás čakajú a koľko kôl je do konca a chceme hrať hore a čo najvyššie. Tak my sa nepozeráme, že či ten titul môžeme teraz vyhrať alebo nie, ideme od zápasu k zápasu a keď tie zápasy budeme zvládať, tak aj k tomu Slovanu sa budeme približovať bližšie, takže dôležitý bol dnešný zápas, ten sme zvládli a na nedeľu sa treba nachystať a zvládnuť aj to, nech to je ešte zaujímavejšie. Tak určite áno, vieme, akú sme mali jar, nezačali sme vôbec dobre a tam sme postracali strašne veľa zápasov a ako vravím, teraz získavame trošku krídla a treba zase padnúť na zem a makať a aby toto neostalo táto forma, lebo vieme, čo je všetko za tým, koľko sme si museli možno aj tých zlých zápasov vytrpieť a dostať sa sem, takže treba si to na jednej strane užiť, ale netreba lietať v oblakoch a hrať ten poctivý fotbal, aký hráme. Tak vieme, ako je to vo futbale, aký ten futbal je na tenkej línii, že buď padneme tam, alebo tam, no tak začiatok sme nezvládli a tie výsledky boli katastrofálne, ale ako vravím, všetko prešlo a treba si to užiť, čo je teraz, ale ako vravím, netreba lietať v tom, že porazíme teraz doma Dunajsku a všetko pôjde samo, takže čaká nás ešte ťažší súper, ako je Dunajská Streda v nedeľu, takže treba sa na to pripraviť.